Se Zuzanou Maria Grace si budu dneska povídat o cestě k vnitřní svobodě, vykořenění našich traumat, duchovní disciplíně a aktivaci našich duchovních darů. Zuzka pomáhá jako mentorka božského projevu díky svému jedinečnému hlasu, jeho frekvencím a schopnosti předávat jeho prostřednictvím kódy duše. Zuzka, vítej. Jsem moc ráda, že se dneska takhle můžeme spolu popovídat, i když jsme online a trošku na dálku. A já se moc těším na naše dnešní povídání. Budeme se bavit o duchovních darech, vnitřní svobodě a dalších duchovních tématech. A já na úvod mám vždycky pro svoje hosty svoji oblíbenou otázku, a to je otázka na duši. Tak se zeptám i tebe, jak ty vnímáš duši a myslíš si, že bychom se o ní měli starat? Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi si toho vážim. Duša je niečo veľmi nádherné a po čom všetci túžime, to je, si myslím, to najvyššie a najbližšie, čo máme, a v podstate celý tento pozemský život ju hľadáme. Vieš, čo mi ide na rozum? Ide mi na rozum anima mia, alebo po francúzsky, keď povieme, že ce qui m'anime, animé je to, čo ma pohýňa, to, čo mnou hýbe. Takže to je vlastne, pre mňa to je tá duša, to je to, čo so mnou hýbe a to, čo ma posúva ďalej. To, čo ma v podstate, čo hýbe mojim srdcom, čo ma vedie k tomu, po čom túžim a tak ďalej. Takže to je taký dosť poetický názor na to, čo je to duša. Ale inak, ako konkrétne ja to vidím tak, že ako by Boh mal nejaké prsty, ktoré sa predĺžia a v podstate týmito prstami cez naše tela experimentuje život. Takže tá duša je v podstate to božské, ten duch toho Boha, ktorý sa vleje do našich tiel. Tak, aby Boh mohol zažívať cez nás pozemský život. To říkáš moc krásně, opravdu poeticky, takže taková ta naše vnitřní síla, to, co nás vlastně vůbec tady jako rozhýbe a pošle do toho světa a co nám pomůže vlastně i manifestovat to božské tady na zemi. Áno, a keby sa ma niekto opýtal, že ako sa mám spájať so svojou dušou, tak by som povedala, že choď tam, kde je tvoja radosť a láska. Takže o naslouchání, vědět, co ta duše chce, co si žádá, kam nás posílá. Áno, v podstate je taký zlomový bod v nás, keď si prestaneme vyberať bolesť a keď si začneme vyberať to, čo nám robí dobre. A vtedy začneme následovať to naše srdce a v podstate srdce, keď zvyšuje vibráciu, tak sa môže napájať na dušu, ktorá má veľmi vysokú vibráciu. A pak teda jsme schopní poslouchat a i zjistit, co potřebuje a začít se o ní starat. Áno, pod podmienkou, že pracujeme na tých zraneniach, lebo tie zranenia sú tie filtre, ktoré nám v podstate bránia napojiť sa na tú vyššiu dušu. No, k těm zraněním se určitě dostaneme, protože to je i součást tvé práce. Já bych se ještě zeptala na otázku svobody. Mě velmi zaujala na tvojich stránkách věta: svoboda přichází zevnitř a z odvahy vyjádřit se plně ve své pravdě a autenticitě. Co přesně znamená svoboda vzhledem k duši? Nebo proč bychom se vlastně o svobodu měli usilovat a snažit se ji získat pro sebe? Keby som mala tú moju misiu zhrnúť do takých pár slov, tak to by bolo to, že vediem tých ľudí k vnútornej slobode, pravde a naplneniu. Čiže preto, ale tá misia má aspekty, hej, takže len to tak stručne poviem na začiatok, že byť mentorom božského vyjadrenia znamená ísť plne k sebe a k tomu, kto skutočne som a na čo som tu. A keď viem, kto skutočne som a keď si to dovolím vyjadriť, čiže to je o tej slobode, vnútorná pravda, čiže viem, kto som a potom si teda za tým stojím, hej, lebo však tam máme veľa blokov v tom. Potom tá vnútorná sloboda, dovolím si to a nakoniec vyjadrujem, stelesňujem ten zdroj, tú božskú energiu cezo mňa. Takže tá sloboda
To je podľa mňa najdôležitejšie. Ja som teda vzdušné znamenie, takže pre mňa je sloboda veľmi, veľmi dôležitá. A žiaľ, veľmi málo ľudí je v tej vnútornej slobode skutočne. Ale to je proces. Hej? To sú všetko procesy, to sú všetko stupienky a vrstvy. Takže veľmi opatrne a veľmi postupne sa ide k tej slobode a za každým si to dovolujeme. Mm-hmm. Takže neviem, či som odpovedala na tvoju otázku. Ano. Já to taky tak vnímám, že v podstatě ta svoboda je takový jako začátek vůbec toho, aby jsme si dovolili žít ten život, pro který jsme se tady možná narodili, nebo ten život, který bychom tady chtěli mít. Vůbec si dovolili tu radost a tu štěstí, tu lásku, o které jsem mluvila předtím, takže k tomu potřebujeme tu vnitřní svobodu. Mm. A myslím si, že teď je taková doba, kdy se o té svobodě hodně mluví a každý zatím možná vidí něco jiného, ale uvědomit si vůbec tu svobodu žít a věřit v to, co věříme a říkat to, co si myslíme, že to je ten základ toho vůbec se rozvíjet dál. A veľmi dôležité je uchopiť to, že toto ja môžem povedať z vlastnej skúsenosti a v podstate všetko, čo robím a hovorím, mám úplne prežité a uchopené. Takže ja som mala veľký problém s tou vnútornou slobodou. A my máme tie vzorce a to majú všetci, hej, že z tej rodiny, z toho rodu a proste spoločnosti a čo by iní povedali a tak ďalej. A myslíme si, že sme zviazaní, že iný, hej, ten partner napríklad nás zväzuje, nedovolí mi. Alebo niektorí vidím, že z rodičí majú tie vzorce veľmi ťažké. Alebo v spoločnosti, hej, čo by ľudia povedali a tak ďalej. Áno. A v podstate ja som sa dostala do toho štádia, kde som si povedala, že nemám už na výber, ako už si nechcem jednoducho dávať sama seba bokom a je mi jedno, čo si teda ľudia pomyslia, ale bolo to veľmi ťažké, aj keď som začínala môj kanál YouTube, aj moju stránku a tak ďalej. Viem, že to bolo náročné ako tú svoju nahotu duše, hej, úplne intímnu, povedať, že dobre, tak toto som ja. Toto som ja. Ukázať to svetu. A jednoducho robte si s tým, čo chcete, lebo to je vaše. Čiže ak máte s tým problém, tak to je vaše. A takto to má byť. Pretože tí všetci, tí ostatní, ktorých, čo si myslíme, že teda oni nás väzujú a kvôli nim nie sme slobodní, oni nám len nádherne ukazujú, že kde si to nedovolíme. Lebo keď si to raz už dovolíme, tú slobodu, tak zistíme, že vlastne všetci sa prispôsobia. Nie je tam problém. Že je to vlastne jenom o nás, je to opravdu dovolit. Je to len a len o nás. Preto hovorím o tej vnútornej slobode. Ano, přesně tak. Ty už jsi zmiňovala ten duchovní mentoring a to, co vlastně, čím se zabýváš a čím pomáháš druhým klientům a těm duším, aby se dostali k té vnitřní svobodě a i k té radosti. Můžeš nám ve zkratce vysvětlit, co vlastně všechno děláš? Misia má aspekty a tie aspekty, ja som to uvidela ako také lúpienky kvetu, ktoré sa postupne rozvíjajú. Čiže tie aspekty sa otvárajú, hej, a tá misia sa rozvíja, takže stále sa tam pridávajú nové a nové veci. No a u mňa to funguje tak, že ako náhle niečo v sebe plne uchopím a vyrieším, okamžite mi prídu ľudia, ktorí to potrebujú. Čiže ja som sa musela naučiť, a toto bolo pre mňa veľmi ťažké, lebo som mala ten box, tú škatulu tej speváčky, hej. A silou mocou som sa jej držala a veľmi dlho mi trvalo, kým som pochopila, lebo mám veľmi veľa darov a kým som pochopila, že vlastne to, čo ja volám spirit, hej, alebo Boh, to je v podstate jedno, tak chce sa cezo mňa vyjadrovať hociakým spôsobom a niekedy je to každý deň niečo iné. A toto mi veľmi dlho trvalo, kým som to dovolila. Lebo som nedokázala zrútiť tie steny toho, že proste toto musí byť, alebo toto musí byť. A raz, keď sa mi to už konečne podarilo, tak už som sa prestala dávať do nejakej kázy a hovoriť, že toto musím robiť, alebo toto. Čiže môžem vymenovať tie niektoré veci, ale naozaj to je niečo, čo sa stále rozvíja. Takže, ako by som povedala, idem s tým
kolektívom a presne to, čo práve ten kolektív potrebuje, tak vidím, že to mi dajú, aby som to riešila a to, čo mi dajú, okamžite prídu ľudia, ktorí to potrebujú. Takže momentálne veľmi veľa pracujem na zraneniach, na strachoch, čiže mne to bolo povedané, že to treba vykoreniť z nervového systému, čiže to zmajstrujeme fyzické telo, mentálne telo, emocionálne telo, respektíve fyzické, emocionálne, mentálne telo, takže tie nižšie tela, tak aby sme sa mohli dostať k tým duchovným telám. Čiže ja pracujem, tie nástroje tých je viac. Takže samozrejme, že tam ja pracujem hlavne cez zvuk, pretože som zvukár, takže tam idú tie svetelné kódy cez hlas, to je veľmi dôležitou súčasťou mojej misie. Takže keď sú dni, kde napríklad mi príde channelingom pieseň, ktorá nesie nejaké veľmi dôležité kódy, tak tú pieseň tam dám a jednoducho ľudia si to môžu vypočuť. Takže s tým meditujú a tak ďalej. Ďalej počas seans pracujem s misami a cez môj hlas, ktorý má schopnosť harmonizácie, čiže harmonizovať, lebo to je ďalšia dôležitá vec je, že by som sa mohla nazvať ako harmonizátor. Čiže to mi tiež veľmi dlho trvalo, kým som to pochopila, že všade, kde idem, tak harmonizujem. A nechápala som tú nestabilitu môjho hlasu, tú premenlivosť. A pritom som mala techniku akože najlepšiu, akú som ja mohla mať. A ten hlas, veľmi dlho mi trvalo, kým som pochopila, že vlastne ten hlas každého harmonizuje, ktorý je v okolí. Takže keď sa mi podarilo zharmonizovať moje energie, konečne, tak to využívam u ľudí. To znamená, že aj keď robíme meditácie napríklad na kurzoch, tak tí ľudia okamžite upadajú do inej úrovne vedomia, takže môžeme to nazvať meditáciou, hypnózou alebo trans, lebo trans je len zmenená úroveň vedomia. Nehovoríme o šamanskom tranze, kde sme v hlbokej hypnoze. Ale jednoducho je schopný priniesť iné úrovne vedomia, kde tie kódy, ktoré idú cez ten môj hlas, sa môžu frekvenčne dotknúť miest, ktoré potrebujú byť aktivované. Čiže toto je o frekvencii. Takže tak. A na individuálnych seansách teda pracujem tak, že vždy si tú osobu energeticky pozriem, že kde je rozladená v podstate. Čiže môj hlas mi presne povie, ktorá čakra alebo ktorá úroveň, kde v tele to nie je úplne zharmonizované. A ja to doladím. Takže týmto spôsobom a potom môžeme pracovať. To je úžasný, takže hlasem zmiňovala se zvukové kódy, harmonizaci i prostřednictvím channelování těch kódů. A možná, kdybys mi to mohla ještě přiblížit prakticky, když za tebou přijdu s nějakým tématem, třeba řeším nějaké strachy, něco, co mám nespracované a přijdu za tebou a poprosím tě o pomoc, na co se mám připravit, jak to bude vypadat. Takže vyzerá to tak, že predtým, ako vôbec tá osoba začne rozprávať, tak ja teda použijem nejakú misu, ktorú vždy sa pýtam, že ktorú misu mám použiť, alebo ktoré misy mám použiť. A potom počúvam, lebo mám ten dar počuť frekvencie, ktoré iní nepočujú, čiže tam, kde to presne medzi tými misami neladí úplne dokonale. Takže to sú veľmi, veľmi jemné výkyvy. A potom teda s tým robím doplnkové tóny s mojím hlasom a tam, kde teda počujem, ja to počujem na tom mojom hlase, že v nejakom tóne neznie, hej, že tam proste, alebo môže tam byť niekedy aj chrapot, alebo niečo tam proste je rušivé a teda robím to, až kým sa tá frekvencia uvoľní. A počas toho dostanem informáciu, aký je tam problém. Čiže dostanem k tomu doplnkovú informáciu, či sú tam nejaké strachy, alebo kde je problém, alebo proste strach vyjadriť sa, alebo to je jedno, proste všetko, čo má prísť. A potom teda, to mi trvá chvíľočku, hej, pár minút, a potom sa opýtam, niektorí vedia, idú s konkrétnym problém, niektorí nevedia. Hej, a potom ideme vlastne
do tela, napojíme sa na naše vyššie ja, na vyššie ja tej osoby a ideme do tela, lebo mne to bolo povedané. Ja som veľmi dlho pracovala teda s vedomím a s videním a s tým postojom byť tým svedkom, teda s tým seba uvedomením, ale po rokoch mi povedali, že už to nestačí len to vidieť, ale treba to vykoreniť z toho nervového systému. Čiže tým, že tie telá sa prelínajú, tak my to síce vidíme, ale v tých bunkách to stále rezonuje. Čiže ja to vykoreňujem spôsobom, ja používam EFT, čiže Emotional Freedom Technique, to je ten tapping, hej, ale k tomu pridávam ešte vety, ktoré nám dovolia vykoreniť tie vzorce aj z minulých životov. Čiže zo všetkých dimenzií v podstate sa to vykoreňuje. A vtedy väčšinou, a to je niečo, čo je okamžité. Čiže ideme do tela, hľadáme to v tom tele, to vyššie ja nás povedie presne, že kde máme ísť. No a vykoreňujeme to, čo je prioritou, alebo ak tá osoba má nejaký zámer, tak to je to, čo tam hľadáme a to dokonale to funguje. Takže toto je technika, ktorú mi povedali, že týmto spôsobom to mám robiť. A dá se říct, čím nejčastěji za tebou lidé v současné době chodí? Třeba jestli jsou nějaká témata, která se opakují, nebo třeba přišlo teď něco úplně nového, co se objevilo? Takže samozrejme, že tá tematika tých dvojplameňov je veľmi silná a vzťahov celkovo. Takže to je tiež súčasťou mojej misie. V podstate je to veľmi logické, lebo áno, harmonizovať vzťahy je harmonizovať vzťah so sebou. Alebo keď zharmonizujeme vzťah so sebou, čo je úplný základ, tak potom zharmonizujeme aj tie vzťahy s ostatnými a v podstate na vzťahu s ostatnými môžeme veľmi dobre vidieť, aký máme my sami vzťah so sebou. A pokiaľ nemáme toto vyriešené, tak sa nemôžeme jednoducho napájať na tú vyššiu dušu. Čiže toto je úplný základ všetkého podľa mňa, tie vzťahy. Takže to je prirodzené. Každý má problém vo vzťahu. My rastieme cez vzťahy. Hej, tie vzťahy sú nesmierne dôležité pre nás. To je našim zrkadlom, našim ukazovateľom. A ja som si všimla, že keď som začala hovoriť o dvojplameňoch, tak všetci mali dvojplameňa. Ale nie je to tak, ale je to tak, že všetci, a to je kolektívne, stretli nejakú dušu, ktorá sa rozhodla, s ktorou majú zmluvu, kde sa posúvajú vzájomne. Takže pozorovala som tie znaky na celom kolektíve a všetci si išli cez to isté dvojplamene alebo nie. A to je veľmi zaujímavé. Takže to je naozaj tým kolektívnym prebudzaním sa. A ja si myslím, že to je úžasné. Že jsme dostali ten prostor vidět, na čem začít pracovat a vidím, tu příležitost se do toho pustit. Presne, a to je dar. Toto je proste úžasný dar. A vidím ľudí, ktorých vediem už napríklad rok alebo vyše roka, ktorí sú teraz v plnej sile a úplne na inej úrovni a to ma veľmi teší. Také jsi zmiňovala, že se věnuješ duchovním darům, nebo respektive objevováním duchovních darů, což možná je ten druhý krok potom, když si vyčistíme všechny ty naše trable, ať už ve vztahu nebo jakékoliv jiné. A pak se možná můžeme začít věnovat tomu, proč vlastně tady vůbec jsme, jaké je naše poslání. Jak nám můžeš pomoct objevit to naše poslání, tu naši jedinečnou cestu? Áno, perfektne si to povedala, že to je tým druhým krokom. A mám ten program o tých aktiváciách a tých duchovných darov a je to presne tak, že čím viac filtrov máme vyčistených, tak tým je naša vnútorná vízia jasnejšia. Lebo veľmi veľa ľudí príde, alebo som mala ľudí, ktorí hneď ako našli dvojplameň a hneď, čo je moja misia, hej, ale ešte tam bolo plno tých... Takže ja napríklad ani do toho nejdem, vtedy im vysvetlím, že tento program je zbytočné robiť, lebo možno by niečo uvideli, ale zbytočne by vyhodili tie peniaze, kým nemajú ešte to vedomie pripravené, pretože tam sú dve seansy. Hej, prvá seansa je o tom, že ideme do minulých životov a hľadáme tam tie bloky. Tie bloky, kde sme mali tie duchovné dary zablokované nejakým strachom. Hej, pozrime sa na
na tie ženy, bylinkárky a tak ďalej, upálili nás a všetky tieto... Áno. Alebo sme sa nahnevali na Boha napríklad. Jednoducho veľmi veľa vecí sa mohlo stať. A potom tá druhá seansa robím ju s odstupom času, kým sa tá prvá spracuje. A tá druhá seansa je veľmi dôležité už, aby sme mali nejakú úroveň vedomia, pretože tam ideme v podstate, to už nie je ako regresia štýlom, že do minulých životov, ale toto už je kvantová hypnóza, kde ideme do priestoru, ponad čas a priestor, kde máme dostup k minulým, prítomným a budúcim životom. Čiže tam ideme a hľadáme životy, kde sme v úplnej sile a kde využívame tie naše dary plne. A väčšinou sa to ukazuje po 3. No a potom táto druhá sa dá zopakovať viackrát, lebo tých darov je viac. A vždy, čím ideme ďalej, a niekedy je to tak, že že začneme tú druhú a sprievodca povie tej osobe, že nie si pripravená, tak to odložíme a posunieme. To už sa mi to stalo. Takže ja toto veľmi rešpektujem a vždy poviem, že radšej nech si dá tá osoba na to čas, lebo bude to, čo dostane, bude oveľa hodnotnejšie, bude môcť ísť hlbšie. Ty si, Zuzka, zmiňovala, že v podstatě to dává smysl až v momentě, kdy máme připravené vědomí. A já mám pocit, že my jsme vlastně jako pořád na té cestě a vlastně nejsem schopna říct, kdy bych mohla mít to vědomí připravené. Podle čeho to poznám? Ja som povedala, že podľa úrovne vedomia, lebo to sú vrstvy. Čiže samozrejme, že to vedomie to nie je nikdy ukončené, lebo stále sa otvárame hlbšie a hlbšie, ale na istej úrovni vedomia už je to možné. Čiže to neznamená, že to je, že už mám vedomie. Hej, mám isté vedomie, mám nejaké aspekty sú otvorené. A je to tak, že koho to napríklad pritiahne, a ja si to vždycky skontrolujem, tak vtedy je to v poriadku. Všetko, čo nás... To je samozrejme zákon príde, že keď je to pre mňa, tak ma to ťahá, tak to chcem. Potrebujem to, moja duša si to vypýtala. Takže přijdu většinou i v ten správný okamžik, kdy už jsem připravená na to, abych na to mohla pracovat. Je to tak, áno, že keď je žiak pripravený, učiteľ sa nájde, čiže... Ano, je to tak. Zuzka, mě vždycky zajímají příklady a jestli se dá nasdílet něco konkrétního, třeba kdy si objevila s klientem nějaký, bylo třeba něco hodně zapeklitého, nebo objevili jste nějaký zajímavý, krásný dar. Je něco, co bys mohla s náma nasdílet? Nebudem hovoriť asi o klientoch, ale poviem to na mojom vlastnom príklade, keď ja som tento program robila s mojou učiteľkou, s mojou duchovnou učiteľkou, tak v podstate tento program mi nesmierne veľa otvoril a otvoril mi moje hviezdne spojenie, čiže spojenie s mojou hviezdnou rodinou. A vtedy v podstate sa mi toto otvorilo. A odvtedy pracujem s mojim sprievodcom, alebo mohla by som to nazvať s mojou rodinou duši, alebo s mojim dvojplameňom, a chceme duchovným bratom, ktorý je na Siriuse a cez ktorého idú tieto svetelné kódy, čiže tam je tá intergalaktická misia. Napríklad v tej skladbe Longing for Stars, ktorú mám na YouTube, tak tam sú vyslovene kozmické kódy, ktoré idú zo Siriusa. Takže ak sú hviezdne deti, tak túto skladbu treba počúvať, aby sa tam otvorili táto naša hviezdna rodina. Takže asi týmto sa mi to otvorilo. S tou skladbou si mě připomněla. Je něco, co bys nám třeba doporučila mimo ty seance u tebe, ale obecně, co bychom měli dělat, aby jsme se lépe spojili s tou naší duší, s tou naší misí, aby jsme i sami o sobě si dali nějaký prostor a snažili na tom třeba během dne pracovat? Je něco, co máš třeba vyzkoušenýho, co funguje? Mne bolo povedané, že duchovná disciplína je veľmi dôležitá teraz. Ano. A jednoducho, samozrejme meditácia, ale problém je s tým, že keď začíname, nevieme ako na to, nevieme ako začať a tak ďalej. Čiže povedala by som, že úplne jednoduché je začať sa spájať, urobiť si krátku meditáciu ráno večer, čiže vtedy, keď ešte nie sme úplne možno zobudení a pred spánkom, keď sa už mení, alebo keď je ešte trošku zmenená tá úroveň
vedomia, čiže sme ešte v takom stave uvoľnenejšom a meditovať, aj keď je to len 15 minút. Čiže napájať sa na to svoje vnútro a pozorovať seba uvedomenie, seba pozorovanie. Naučiť sa pozerať sa, čo sa vo mne deje, aké emócie, čo sa tam premáva a bez posudzovania sa na to pozerať. Čiže čo sa mi dnes deje? Aha, takéto máme emócie. Všetky tie emócie musia byť, ako by som povedala, uvidené. Takže vidět, co se tam děje. Začať možná si všímať. Je tu zvídavost hledat vlastně, co je zatím, proč to tam je a napojovat se na to. V podstate to sú tie dvere, ktoré nás vedú hlbšie. Můžeš nám dát ještě nějakou radu na tohleto období, co můžeme dělat, aby jsme se cítili lépe? Protože jednak jsme se předtím, než jsme začali nahrávat, začali bavit i o energiích a o tom, že třeba i špatně spíme. O tom samozřejmě je spousta okolních vlivů, situace, která není úplně ideální. Co udělat pro to, aby jsme se cítili dobře, aby jsme zůstali vlastně u sebe a možná nedávali tu tolik energie okolo sebe a spíš se ponořovali a pracovali? Ja to vidím, že všetko, čo sa vonku deje, nás nádherne posúva k tomu, aby sme stáli vo vlastnej sile. A toto nás všetko skúša, či sme v tej vnútornej sile, alebo nie sme. A toto je náš učiteľ. Čiže doteraz boli našim učiteľom karmické vzťahy, ktoré v podstate lebo ľudstvo sa posúva cez veľké bolesti. Keď nám je dobre a keď sa nič nedieje, tak nikto sa neposúva. Nikto nič nerobí. Áno, lebo je to tak. Komfortná zóna je úplne dokonalá, že? No a doteraz sme sa posúvali cez tie karmické vzťahy, takže vďaka Bohu, že tie vzťahy tu boli, ale teraz to už akoby nestačí. A teraz tie energie samozrejme sú veľmi silné. To svetlo, ktoré prúdi, tak vynáša, ja to vidím ako studňu a v tej studne sú všelijaké mŕtvoly, storočia, to tam máme proste. No a to svetlo tam zasvietilo a teraz my nemáme inú možnosť len ich povyberať von. Čiže je to tak, že tí, ktorí si to už začali čistiť, tak už to na nich až tak nevplýva. A to treba vedieť. Čiže napriek tomu, čo sa deje, tak mňa to tak krásne učili, že aby sa ma nič vonkajšie nedotýkalo. Teraz to neznamená, že nemám súcit, lásku, to tak nie je. Ale jednoducho učí nás to, aby sme nenechali tie vonkajšie, všetko, čo je vonku, aby nás to destabilizovalo, vyhadzovalo z rovnováhy a tak ďalej. Chápeme, že co se děje venku, ale zůstat v tom středu a možná se to nepouštět do sebe, ale zůstávat vlastně v těch pozitivních energiích, pokud to jde. Vždy sa pozerať na to, že čo mi to vynáša. A to, čo mi to vynáša, okamžite si to spracujem. Okamžite to vykorením, okamžite to spracujem si to. A keď to mám spracované, tak lekcia sa už neopakuje. Čiže toto, čo sa deje, prebúdza široký kolektív. Ano. Už je na cestě mnohem více lidí, to je pravda. Ano. Zuzka, ještě bych se tě zeptala na tvoje kurzy. Dívala jsem se, že teď máš vlastně i nějaké nové kurzy. Můžeš nás na něco pozvat? Áno, otvorila som vzostupný kurz v januári, takže mám teda ešte stále prvú skupinu. A tento vzostupný kurz mi v podstate bol povedaný zhora, že mám otvoriť práve čo sa týka tej duchovnej disciplíny, takže vtedy mi tak krásne povedali, že už teraz treba viesť ľudí k tej disciplíne. A tým, že veľa ľudí nevie, kde by malo začať. A ešte by som povedala, že prešli sme si prebudením. Hej, lebo prečo vzostupný kurz? My sme si prešli prebudením, alebo aspoň tento kolektív, ktorý ma sleduje. A väčšinou nás k tomu teda posunul ten dvojplameň, že nás zatriasol, prevrátil nám ten život úplne na ruby, lebo toto dvojplameň urobí. Presne tak. A on nás zatriasol, že veď už sa konečne prebuď z tých toxických vzťahov a pozri sa na to, že kto si. Čiže to bola prvá etapa. A keď sme si mysleli, že som všetko urobila, tak to bola len prvá etapa, hej, tá práca s tým dvojplameňom. A potom mi bolo povedané, že tak dobre, super, teraz treba začať pracovať na vzostupe. Čiže v podstate je to o tom, že tieto
energie, ktoré sú veľmi náročné, tak mi bolo povedané, že treba urobiť, a robím to ako oktávu, čiže vždy to je v podstate cez ten zvuk. Jedna oktáva má 12 podtónov, takže tam je 12 týždňov, pretože ideme cez tie harmonické stupnice v podstate. Čiže táto prvá oktáva je o príprave na vzostup, čiže o kompletnej príprave fyzického tela. Takže pracujeme na fyzickom tele, reset fyzického tela, práca na meridianoch, aby sme zladili tie naše meridiany s planetou, s kozmom, aby to svetlo, aby tam neboli distorcie, čiže aby tie kódy mohli prechádzať plynule do nás. Pracujeme tam na strachu, čiže púšťame tam strach. Napájame sa tam samozrejme na našu monodickú rodinu, na naše vyššie a tak ďalej. Kompletné pustenie, prepustenie minulosti, čiže uzatvoríme tú kapitolu. Je tam reset cesty duše, čiže ideme, v podstate otvoríme sa tej ceste duše, tej najvyššej možnej, vyberieme si tú najvyššiu možnú cestu duše. Potom tam máme energetickú prípravu priestoru, čiže tak, aby už tie energie jednoducho na nás nemali vplyv. A kompletná energetická ochrana nášho priestoru, to je úplne na prvom kurze. Pracujeme na tom elektromagnetickom poli a tak ďalej. Takže toto je tá prvá oktáva, čiže prvá skupina ukončila. A krásne nás to prevedie tými procesmi, ktoré sú nutné na vyčistenie tých vecí, ktoré tam ešte sú. Čiže tento kurz je v podstate akceleračný tým, že tá skupina má istú energiu a vzájomne nás to veľmi rýchlo posúva. Čiže máme vždycky kurz a potom je nahrávka a celý týždeň oni s tým pracujú. Takže som otvorila, oni ukončili v podstate po 3 mesiacoch prvú oktávu. Ano. A teraz ideme do druhej oktávy, ktorá už bude vyslovene o tej hĺbšej práci s vyšším ja a o kompletnej práci s 5. dimenziou. Čiže 5D vedomie, 5D čakry sú tam. Pracujeme konkrétne na týchto veciach cez frekvencie, cez tóny, cez farby, pretože 5D čakry majú úplne iné napríklad farby a zvuky ako 3D čakry. Čiže úplne iné vibrácie tam už sú. A otváram novú skupinu prvej oktávy, čiže nová skupina sa teraz formuje a začíname zajtra. Takže začína nová skupina, z čeho sa veľmi, veľmi teším. Zuzka, děkuji moc za pozvánku. Já budu určitě sdílet i odkaz na tvoje webové stránky, kde se tyhle ty informace posluchači dozví, tak aby pokud je to zaujalo, tak aby se mohli třeba s tebou i spojit napřímo. Je ještě něco, co by si nám chtěla říct na závěr, nějaké poselství? Chcela by som povedať, že všetko je úplne v poriadku a že treba pustiť netrpezlivosť. A že tam, kde sme, tak všetko príde a táto etapa momentálne, aj keď máme pocit stagnácia, že to ide veľmi pomaly, tak je to v podstate príprava na nový zrod. Toto hovorím, teda to, čo mi hovoria, hej, takže to nejakým spôsobom prekladám. Čiže tá netrpezlivosť a v podstate viera, spájať sa stále s tým svojim srdcom a hlavne to, že sme teda pod ochranou. Takže to je veľmi dôležité. Děkuji moc, Zuzka, to jsou krásné slova na závěr. Ďakujem pekne. Moc za rozhovor. Ďakujem ja veľmi pekne. Takže veľa lásky a svetla, najvyššie frekvencie lásky a svetla všetkým tebe. Ďakujem veľmi pekne za dôveru poslucháčom a celému svetu. Je to veľmi dôležité uvedomiť si, že keď sme tu v tejto dobe, tak je tam nejaký zámer. Hej, že to nie je tak a je to vlastne veľmi pozitívne. Jsme tady a můžeme být rádi, že jsme zrovna v téhle době tady. Děkuji moc, Zuzka, měj se krásně. Ďakujem, všetko dobré, ahoj. Přátelé, mějte se krásně a nezapomeňte, nikdy není pozdě začít svou inventuru na duši.